Raz, a nebolo to ani tak dávno, už vonkoncom nepradávno, sa stalo v našom hlavnom meste, Bratislave, niečo nevídané. Loptoši z Bieleho kríža vyzvali kamošov z Nobelovej ulice, že kto najďalej dokopne loptu, ten vyhráva. Obišli dlhočízny plot opustenej fabriky Palma, ktorý rozdieloval ich štvrte a miestečko na hru si našli pri ňom. Jerguš, kapitán Loptošov, bol siedmak na základke, no mal také vymakané lítka, ako by bol prinajmenšom osmak. Nuž a ten, keď našprintoval na loptu, strelil nevídanú šupu takých rozmerov, až v novej Cernovke okná zadrčali. Lopta sa odrazila od budovy tak nešťastne, že preletela poza plot bývalej fabriky. Sme dohrali. Smutne zhodnotila situáciu Han, členka tímu kamošov z Nobelovej. Jej meno inak znamená v preklade z vietnamčiny šťastie, ale to v tejto chvíli že vôbec nepociťovala. Pozrela sa cez múr na ošarpané budovy a jej tvár stuhla. O tomto mieste šli totiž široko ďaleko legendy, že je začarované. Rozhodca Filip s vážnou tvárou povedal: Ja pre tú loptu nejdem. Toto miesto je odsúdené chátrať. Môže za to dáky územný plán. Síce neviem, čo to je, ale hovoril to môj oco. Jerguš sa pri kamarátových slovách zamyslel. A možno, keby sa nám to podarilo odčarovať, raz by sme sa tu mohli hrávať alebo bývať. To by bolo zmeniť toto smutné miesto na park s ihriskom pre nás. A bola by tu aj zmrzka, kino, reštiky alebo obchody. Pridala sa nadšene Han, zatiaľ čo zasnívaný Jerguš stratil strach a pustil sa do preliezania plotu. O pár minút už loptu spokojne držal v rukách. Keď sa dostal späť medzi kamarátov, Han sa konečne usmiala, tak ako sa na jej meno patrí. Ak sa spoja ľudia, ktorým na niečom záleží, všetko sa dá zmeniť. Ale teraz sa už poďme hrať. Môžem byť za náš tým prvá? Nebuďme ľahostajní voči svetu naokolo. Teraz môže každý jeden z nás odčarovať štvrť, ktorá chátra. Ako na to sa dozviete na začarovanáštvrť.sk.